Poznáte to. Máme sponzora a v podcaste vám povieme, kto podporil tvorbu dobrého ZAPO obsahu. Prirastol si k stoličke. Poď na bajk. Dnes ješ na kúpa babičke. Poď na bajk. Čudné číslo na váhe. Poď na bajk. Auto je zas v oprave. Poď na bajk. Ale ja už som na bajku bol. Nevadí. Poď na bajk. Tento podcast vám prináša MT Biker. Bike pre každého a všetko pre bike nájdeš na mtbiker.sk. Dostali sme od vás veľmi príjemnú odozvu, že vás bavia naše také malé podcastové kvízy, ktoré uverejňujeme na našom Instagrame, tak bolo. A tak sme sa rozhodli, že by sme to možno skúsili urobiť aj v nejakom väčšom formáte. Chceme si pre vás pripraviť dejepisný kvíz, aby sme zistili, nakoľko dobre naše epizódy počúvate. Pôjde 5 kôl po 10 otázkach, nejaké obrázkové kolo, niečo zo slovenských dejín. A taká všeochuť, obťažnosť nebude pre univerzitných profesorov, ale preto, aby to zvládol každý. Takže budeme sa na vás veľmi tešiť. To Juraj hovoríš ty, že to bude pre všetkých, ale naozaj my na neho dohliadneme aj s Dominikou, aby to bolo naozaj dostupné pre každého. A teda môžete si prísť s nami zasúťažiť 16. mája, je to štvrtok, o 18. hodine. Kvíz sa bude konať v Martinuse na obchodnej ulici v Bratislave. Samozrejme ďalšie informácie nájdete buď na našich sociálnych sieťach, na Instagrame alebo na Facebooku, alebo tiež na stránke zabavapodcastov.sk. Takže určite ste kliknite a nenechajte si túto jedinečnú príležitosť uísť. Tak bolo. Kedy môžeme oficiálne hovoriť o tom, že vznikla Kanada? Kanada je asi po zákonnej stránke trošičku skôr, ako vznikol kanadský národ. Čiže keď sa spýtame na kanadský národ, tak ten vznikol vtedy, keď si sa zrodil hokej. Oni sa s tým vážne interpretujú, takže niekto hovorí, že v roku 1875, niekto hovorí, že o trošičku 20 rokov neskôr, ale Kanada hovorí, že príbeh hokeja je príbeh Kanady. Čiže niekde v tomto období kanadský národ vznikne a ako sa hokej bude vyvíjať, ako sa stane profesionálnym, ako sa vyvezie do celej krajiny, ako, dajme tomu, z toho naozaj sprievia celosvetový fenomén, tak to je vlastne príbeh Kanady. Mm-hmm. To je celkom sranda, že práve so športom to majú spojené, lebo tak väčšina takýchto národov, hlavne ktoré boli, dajme tomu, súčasť nejakej koloniálnej ríše, hej, Commonwealthu, sa formuje pri takých, nechcem to teraz degradovať, ale nejakých akože významnejších udalostiach, hej, že spolu bojujú v nejakej vojne, alebo za nezávislosť bojujú a tak, že táto Kanada je taká. No, akože ono to tak aj je, aj nie je, pretože v Kanade rezonuje taká otázka francúzsko-anglickej rivality, najmä teda v tom Quebecu. A ten hokej do toho výrazne prehovorí, že tie týmy sa budú formovať aj na základe nejakej teda národnostnej príslušnosti, hlavne v tomto období. A zároveň proste budú hovoriť o tom, že sú Kanadania, lebo ich až tak veľa od tých Američanov neodlišovalo. Že a ten hokej sa stal v skutočnosti spolu s bobrami, sa stal naozaj ako dôležitým fenoménom pre nich. No a ja to v tom vidím naozaj stále tú Robin Šerbacku, ktorá tam proste stále ten hokej niekde podvedomí sleduje a to je pre mňa synonym Kanadiana. Áno, áno. Fun fact, Juraj miluje seriál How I Met Your Mother. Do istej série, ale to si myslím, že všetci. No? Takže áno, Robin Šerbacky ako Kanadianka, ktorá hrá hokej, sleduje hokej a tak je drsňačka. To zase ja sa s týmto viem veľmi stotožniť. Čiže epizóda o tom, ako vznikal hokej, ako sa postupne vyvíjal hokej, je super zaujímavá pre mňa. Samozrejme budeme pridávať nejaké ďalšie fanfakty, ktoré nájdete na slovenskej podcastovej aplikácii Toldo, takže hľadajte nás tam ako podcast Tak bolo, ale dnes si teda povieme viacej o histórii hokeja. Veľmi jednoduchá otázka. Bol hokej taký, ako ho poznáme teraz už pri svojom vzniku? Absolútne odlišný. Vychádzal z pravidel rugby, myslím ten kanadský hokej, ktorý sa hral s pukom. To znamená, nahrávať dopredu si nemohla. Hralo ho pôvodne 9 mužov a na ihrisko, ktoré nemalo mantinely, bolo trošku väčšie. Bránky boli o dosť väčšie. Samozrejme hráči nemali žiadne chrániče. Jediné teda, čo bolo spoločné, tak to boli korčule. Aj keď aj tie sa výrazne odlišovali. No, uh-huh. No dobre, ale tak to už hovoríme o takom športe, ktorý sa volal hokej. Ale tak malo to nejakých predchodcov. Tak, tí predchodcovia, je ich naozaj veľa. Samozrejme majú pôvod aj v Európe, niektoré aj v Amerike. Môžeme hovoriť o Holandsku, kde sa na tých zamrznutých kanáloch dosť intenzívne korčulovalo. Však vlastne to rýchlo korčulovanie je v Holandsku veľmi populárne dodnes. Čiže čo je dôležité, je, že tam bola zamrznutá plocha a ľudia s palicami, tak? Áno.
Tak, hej. To bude aj samozrejme v Anglicku, kde je taký ten prapôvodný keltský šport, hurling, ktorý vlastne sa dá prirovnať nejakému pozemnému hokeju a zároveň teda v zime veľmi radi tú loptičku naháňali aj po ľade. No a v 19. storočí sa vyvinul akýsi bandy hokej, ktorý by som prirovnal skôr také bitke na ľade, hralo sa s loptičkou, možno... Mali palice. Hej. Vyššia úroveň bitky potom. Áno, v podstate išlo o to akože vsietiť gól, ale pravidlá v tom boli také dosť chaotické, pretože naozaj dosť to vychádzalo z rugby. No a do toho všetko ešte vstupuje severoamerický lacrosse, čo bol vlastne šport severoamerických indiánov, nazvime to takto, kde hráči vlastne so sieťkami prichytených na paliciach sa snažili preniesť loptičku a tiež ju hodiť do nejakého otvora. Hej. Takže ten princíp bol podobný. No. No čiže tieto vplyvy sa miešali a premiešavali sa najmä tým, keď sa jednotlivé tie národy, ktoré sme aj spomenuli, teraz presúvali. Napríklad, keď Holandiania chodili do Spojených štátov, bojovali tam, hej, ja neviem, v občianskej vojne alebo čo. A naopak zase, keď Severoameričania chodívali do Európy alebo respektíve do Anglicka. Hej, vojaci prichádzajú po v rámci impéria. Specifické je tá Kanada naozaj v tom, že tam až v niektorých oblastiach dve obdobia, že prichádzajúca zima a zima. To znamená, že tí ľudia, ktorí mali radi tú zimu, tak celkom logicky potrebovali nejak ten čas stráviť. No a takéto hry, ktoré by som nazval, že proto hokej, najmä tomu aj ten bandy hokej, sa objavuje v Kanade už v 18. storočí, prvej polovici 19. storočia, naozaj naháňajú tú loptičku s hokejkami, ktoré by som dneska prirovnal na také lopáre alebo veslá, hej, presne tak. A každý chlapec si ulomil nejakú vetvu, že vedel z jakého stromu a išli proste hrať. Jasné, a princíp bol teda posúvať tým veslom nejaký objekt po ľade smerom na bránku, hej? A to, že sa už pri tom tlkli, netlkli, je vedľajšie. Hej, bránku si treba predstaviť ako dve topánky, tak ako dnes my hráme niekde, alebo chlapci hrajú niekde na ľade. No, dnes už asi ani moc ne, ale tak globálne oteplovanie. Hej, tak dali si dve topánky alebo nejaká halúza medzi toto hrali, no. Čo celkom pomohlo rozšíreniu tohto športu bolo to, že v 19. storočí sa veľmi, veľmi spopularizovalo korčuľovanie. Že dovtedy samozrejme ľudia sa už korčuľovali, no ja neviem, akože odkedy. Od 16. storočia vieme určite, v renesancii už máme obrazy, kde sú normálne korčuliari v Taliansku, v severnom Taliansku. Už takýmto spôsobom je to zdokumentované. Niektorí ľudia hovorili, že korčuľujú sa ľudia už 3000 rokov a že to bolo vynadené vo Fínsku, to je jedna z teórií, takže ako korčuľovanie je tu dávno. Iná téma, áno. Ale teda v tom 19. storočí asi je preto, že to bolo celé také romantické, hej, máme obdobie romantizmu, ideš na zamrznuté jazero sa korčulovať, ale zároveň začali vyrábať také tie prenosné korčule, hej, že nemusíš mať vyslovene iný pár topánok, ale na svoje topánky si vieš pripnúť také nože a vieš sa aj skorčulovať na ľade. To tiež Kanadiania s tým prišli? Hej, tak je to taký akože univerzálny vynález, ale Kanadiania to dosť zjednodušili naozaj a zefektívnili, že si to pripol na obyčajnú topánku bez problémov si s tým korčuloval. Stálo to pár dolárov, takže každý si to mohol dovoliť. To je ďalší fenomén kanadského hokeja, že vlastne každý to hrať môže. Aj dievčatá? Aj dievčatá. Nie je to taký akože typický americký šport, že môžu to hrať aj veľký, aj malý, aj tučný, aj chudý. Z toho sa to vyvinie až neskôr, ale presne v tom 19. storočí, že hokejka stála 25 centov a vlastne každý si ju nejaký spôsob mohol zadovážiť a na ľade boli všetci rovní. Chápem. No, samozrejme nie každá krajina bola taká úspešná na ľad ako Kanada a nejaké severské krajiny v Európe. Tak je celkom zaujímavé, že už v roku 1844 v Londýne prišli s takým nápadom, že vyrobiť si umelý ľad, ale ani to nebol v skutočnosti ľad, bola to iba nejaká chemická zlúčenina. Tak to ma zaujímalo, že v akom pokročilom štádiu priemyselnej revolúcie boli v Londýne, keď si vedeli robiť takýto chemický ľad. Dobre, bolo po prvej fáze, respektíve nejaká druhá fáza tej priemyselnej revolúcie fičala, ale išlo naozaj zložitú chemiu a ja si teda predstavím ako si tuhú penu, kde sa dalo korčulovať aj v lete, čiže nebola to taká akože vyslovene ľadová plocha ako na dnešné pomery, že urobíš umelý ľad, ale bola to skôr taká umelá hmota, na ktorej sa dalo korčulovať. Nebolo to úplne najlepšie, ľudia teda na tom celkom profláli, ale zarobili samozrejme peniaze, volalo sa to, že glaciárium. Hej, okolie toho, nazvime to štadiónu alebo ľadové plochy, boli namalované ľadové kryhy, takže ako keby človek išiel. Atmosféra bola. Hej, jasné. Ale teda taká skutočná prvá ľadová plocha s takým tým razerenským zariadením vznikne v 1876 v Londýne, kde teda naozaj natiahnu trúbky pod betón a konkrétna tekutina ňou tými trúbkami bude pretekať a vytvorí sa naozaj zamrznutá umelá ľadová plocha. A to bol štadión prvý, môžeme to tak nazvať? Nerazal by som to, že úplne prvý štadión, pretože to sa tiež ťažko tak úplne definuje. V Kanade existovali kryté plochy na ten spôsob, že to tam proste zamrzlo, keď si otvoril okno, keďže vonku bolo vlastne
stále zima. No a vlastne aj s tým je spojený ten prvý hokejový zápas v roku 1875, keď v takejto korčuliarni, to alebo na takomto ihrisku, sa odohral prvý hokejový zápas. A teraz už akože naozaj hokejový. Mm-hmm. No, bolo to 3. marca, dokonca máme veľmi špecifický dátum. Odohralo sa to teda v Montreale, vo francúzskej časti Kanady. A naozaj vtedy Montreal bol celkom také veľké centrum, žilo tam asi 150 tisíc ľudí. Dá sa povedať, že od tohto momentu sa hovorí o hokeji ako už o normálnom profesionálnom športe? Toto môžeme, no profesionálnom nie. To určite nie, hrajú ho amatéri. Ešte to tiež chvíľočku trvalo, dajme tomu nejaké to 10 ročie trvalo, kým sa akože to dostalo do povedomia. Ten zápas sledovali nejakí ľudia, ale zatiaľ to bolo len ako keby pokus. Každopádne si to Kanadania berú, že toto je začiatok. Skončil, vlastne nikdy ho nedohrali ten prvý zápas, pretože prišli na zime ich krásu korčuliari, alebo korčuliari, ktorí povedali, že teraz máme my čas a vy skončite. Že treba si uvedomiť, že v tom čase hralo sa podľa pravidel rugby, čiže 9 ľudí hralo na lade, bez zastavenia, bez striedania, hodinu v kuse, s pukom, to je dôležité. No a keďže teda nejak sa nevedeli to vyhrať niekto, tak tam prišli tí korčuliari, na zime ich nome krásu korčuliari, ktorí povedali, že nedošlo tam nejaké šarvátky a ten zápas. Hokejisti sa byli s krásu korčuliarmi. Nie je to paradoxné, ale povedzme to tak. No. To vyhral. Ja to neviem, to neviem. To tam sa nedostal som sa k tejto informácii. A teda tento zápas nikdy neskončil. Poďme takým špecifikáciám teda. Už si to naznačil, že prestali hrať s loptičkou, začali hrať s pukom. No, tak čo je to ten puk? Z čoho vznikol? No, tie prvé puky boli naozaj drevené, ale objavil... No počkaj, prvé puky neboli z krávského trusu? Aj z krávského trusu, zmrazeného krávského trusu, zmiešaného s nejakou zvieracou kožou. Zmrazenou, samozrejme. Okay. Nebolo to úplne praktické, pretože ten tvar... No taká huspenina, hej? Ale zmrznutá. Nebolo to úplne praktické, pretože veľmi rýchlo to menilo tvár, ten puk, respektíve raz to bolo tvrdé, raz to bolo príliš mäkké, takže naozaj sa ten puk nahradil drevom. A je taká legenda, že vlastne ten tvár puku vznikol na základe konzervy, že sa nejakému proste hráčovi vysypal ruksak s konzervami a pekne sa to klzalo po lade, takže... To si viem predstaviť. A vlastne dnesko samozrejme to bude nahradené gumou, ale to už je trošku iný level. Mhm. A ten drevený puk bol teda vyslovene v takom okrúhlom tvare, hej? Bol to vystruhané nejako, že? No, to bolo, no, vyzeralo to fakt ako konzerva a samozrejme tie rozmery sa menili. Jasné. No a teda, kedy sa menil počet hráčov? Postupne sa to tak upravovalo z 9 na 7 a potom samozrejme na dnešný počet. Asi tak akože najväčšie zmeny pravidiel, samozrejme prídu niekedy okolo roku 1911-12 vo Vancouveri. To už súvisí s profesionalizmom, o tom sa ešte budeme baviť. A vtedy si povedali, že no, tak zavedieme prihrávku dopredu, tým pádom ten hokej dostal nádhernú rýchlosť a stal sa vlastne moderným športom. Zaviedli sa trestné strelania, hej, tí ľudia vedeli, že veď keď pustíš jeden na jedného, tak to ľudia chcú, hej, budú to pozerať. Bránkár sa zrazu mohol váľať, predtým keď sa ktokoľvek, keď strafil vlastne ten puk nohou, tak keby zlé. V tomto čase vznikla aj tretia tretina, čiže... Z dvoch polovic tretia tretina. Áno, čiže... No, tak preto si hovoril, že vôbec nebola prestávka, že hrali 60 minút v kuse, tak teraz už aspoň sa to delilo, hej? Hej, čiže už si uvedomovali aj, že to trošku musia prestriedať, takže vznikli aj striedania, no a zároveň bránkar mohol ísť aj na zem, čo je teda tiež taká vec, ktorá je pre nás dnes nelogická, že by bránkar nemohol chytať na zemi. Že mohol to chytiť iba toho hokejkou predtým. Hej, hej. Uh-huh. No ešte poďme k tým hokejkám. Uh-huh. Už si to spomínal, že to teda vyzeralo ako nejaké veslo. Tak ako sa vyvíjala tá hokejka? A bola vyrezaná hlavne z jedného kusu dreva, takže vôbec nebola taká zahnutá ako dnes. Nemal to ten L-tvar, hej? Nemal to ten L-tvar. Niekedy hlavne tí bránkari používali skôr také tie kriketové hokejky. No a veľmi rýchlo to rozšírili po Kanade výrobcovia hokejok. To, čo sme spomenuli, tak ako sa rozvíja hokej, rozvíja sa Kanada, to znamená, že rozvíja sa priemyselná revolúcia. Naozaj tá hokejka bola postupne dostupná pre každého. No Montreal teda využil potenciál tejto hry, ako si už naznačil, tak začalo to sledovať viac a viac ľudí, začalo to hlavne hrať viac a viac ľudí, takže začínajú vznikať prvé kluby. To sme v akom roku? To sme asi v roku 1890, 1888, 1890, kedy naozaj v Montreale už je zhruba stovka klubov, no a organizuje sa taký zimný festival, veľmi populárny. Treba si uvedomiť, že na tejto ploche žilo naozaj tisíce ľudí, ale jasné, chodili do kostola, chodili do krčmy, ale akože nejakú zábavu väčšiu nemali, takže ten festival, nazvime to zimných športov, bol veľmi populárny, zbehlo sa sem do Montrealu naozaj tisíce ďalších ľudí a boli
boli veľmi zvedaví na nový šport, ktorý sa teda veľmi intenzívne šíril. No a taká kľúčová osoba, ktorá ho v tom danom momente akože uvidí a spopularizuje, bude generálny guvernér Kanady Lord Stanley z Princetonu. Generálny guvernér, to je akože pán Kanady? Zástupca kráľa, respektíve kráľovnej v tom čase v Kanade. Veľmi bohatý človek, samozrejme, on si uvedomí, že tie kluby, ktoré, tie amatérske kluby, ktoré hrajú v Kanade, tak najmä teda v tej oblasti toho Montrealu, ale aj celoplošne v Kanade, nemajú nejakú trofej, ktorú by akože hrali, tak kúpi, nazvime to misu, ktorá neskôr dostane názov Stanley Cup. Uh-huh. Inak teda kúpil to za $50 pre predstavu, akože za $50 zase celkom investoval, keď si hovoril, že hokejka stála dolár, no, či 75 centov a korčule stáli dolár, tak asi to bola naozaj, že celkom hodnotná výhra. No a teda o túto misu sa hrá dodnes, hej? Hej, jasné, to akože mať tam meno, tak to je sen každého hokejistu. Zároveň teda za popularizáciu hokeja môžeme vďačiť hlavne jeho rodine, jeho synom a jeho dcére. Tá mi teda naozaj pripomína tú Robin Šerbacku, lebo ona bola prvá hokejistka. A dokonca ju musel poslať do Anglicka na to, aby trošku zjemnila. Že bola až príliš chlapčenská. Prepač, mala bratov, nie? Mala ich teda dosť. A zároveň teda oni sa vážne zaslúžili o tú popularizáciu. Myslím tým vyvezenie hokeja z Kanady aj do Spojených štátov amerických, aj do Európy. August 1892, denník Roberta Bobbyho LaForesta, kanadského hokejistu. Ten Lord Stanley je ozaj sympatický chlapík. Jim, ktorý sa pozná s jeho synmi, mi hovoril, že sa mu hokej náramne zapáčil už v roku 1888, keď prišiel do Kanady. Bol to významný muž aj v Británii. Bol lordom admirality, tajomníkom kolónií, ministrom financií, až ho nakoniec vymenovali za generálneho guvernéra Kanady a tak prišiel sem do Montrealu. Práve tu vraj prvýkrát videl hokej, a to zápas Montreal Victorias proti Montreal Hockey Club. Ocenil vtedy schopnosti hráčov a celkovo sa mu hra veľmi páčila. Ale nielen jemu, zaujala aj jeho dvoch synov a dcéru, ktorí sa stali vernými fanúšikmi, respektíve hráčmi v amatérskej lige. Synovia Arthur a Algernon dokonca založili nový tím s názvom Ottawa Rideau Hall Rebels. Viem si to predstaviť, doma u Stanleyovcov to musí byť hlavná téma, teda medzi rodičmi a deťmi, inak je to isto politika a cestovanie. Arthur a Algernon po čase dokonca presvedčili svojho otca, aby daroval hokejistom trofej, ktorá má byť hrdým symbolom šampionátu amatérskych tímov. Lordovi Stanleymu sa myšlienka zapáčila. A tak poslal na oslavu víťazstva, ktorá sa konala 18. marca 1892 v otavskom Russell House hoteli, správu pre trojnásobného šampióna Ottawa Hockey Club. Už nejaký čas som rozmýšľal o tom, že by bolo vhodné, aby existoval súťažný pohár, ktorý by si mali rok čo rok odovzdávať víťazné týmy. Vzhľadom na to, že zatiaľ takáto trofej neexistuje a záujem o tento šport pritom rok čo rok rastie, som ochotný dodať takýto pohár. Záleží mi na tom, aby sa hra hrala čestne a podľa všeobecne uznávaných pravidiel. Nie som si celkom istý, že súčasné pravidlá o usporiadaní zápasov sú nastavené najlepšie, ako sa dá. Stálo by preto za úvahu, aby každý tým hral raz doma a raz na mieste, odkiaľ pochádzajú súperi. Čoskoro na to Lord Stanley naozaj kúpil dekoratívnu striebornú misu, vyrobenú v Sheffielde v Anglicku. Stála 10 guineí. Na jednej strane mala vyrité slová Dominion Hockey Challenge Cup a na druhej strane od Lorda Stanleyho z Prestonu. Čoskoro však poháru nikto nepovedal inak ako Stanley Cup. Zmysou dodal aj návrh pravidiel, ktoré by podľa neho bolo vhodné dodržiavať. Víťazi vrátia pohár v dobrom stave, keď ho to požiadajú správcovia, aby ho mohli odovzdať ďalšiemu víťaznému družstvu. Každý víťazný tím môže na vlastné náklady nechať na strieborný podstavec pod misou vyriť svoj názov a rok, keď pohár získal. Pohár by sa nemal stať majetkom ani jedného tímu, aj keď vyhrá viac ako raz. Správcovia pohára si zachovajú absolútnu autoritu vo všetkých situáciách alebo sporoch o víťazovi pohára. Ak sa jeden z doterajších správcov vzdá funkcie alebo odíde, zostávajúci správca navrhne náhradníka. Prvými šampiónmi Stanley Cupu sme sa stali my z hokejového klubu Montreal, ktorý patrí pod Montrealskú amatérskú atletickú asociáciu.
Dvojica správcov pohára, šerif John Sweetland a Philip D. Ross, nám pohár odovzdali a my sme sa tak stali najlepším hokejovým tímom v Kanade. No v rovnakom čase, teda koniec 19. storočia, už tak sme na prelome, prišli do Kanady aj teda nejakí prví podnikatelia, ktorí uvideli práve v hokeji takú akože možnosť, potenciál sa realizovať. Aké sú to firmy? No, závisí od toho, hej. Sú to buď bankári, alebo sú to, najmä tomu na západe, to boli ľudia, ktorí pracovali s drevom. Čiže všetko bohatí ľudia, ktorí, tak ako si povedala, našli ten potenciál. Ono si treba uvedomiť, že máme tu akože prvú hviezdu kanadského hokeja, on sa volal, že Fred Taylor. On bol naozaj, že prirodzený talent. Pochádzal z chudobnej rodiny, kdekoľvek nastúpil, na akomkoľvek rybníku bol kráľom a naozaj chceli ho v tomto amatérskom športe, lenže on si uvedomil, že jeho ten hokej neuživí, respektíve keďže je to neplatené, tak ho to neuživí, takže odmietol ponuku nejakých tých amatérskych tímov. No a vlastne tým pádom mu aj zakázali hrať. Buď budeš hrať, alebo nebudeš hrať vôbec. A keď sme povedali o tom, že ako vznikol ten profesionálny hokej, tak on paradoxne nevznikol v Kanade, ale v Amerike, v štáte Michigan, kde bola taká banická oblasť. Tiež si tam uvedomil jeden milionár, že títo ľudia sa fakt nudia, tak tu založíme nejakú prvú profesionálnu ligu. To sme presne v tom 1904-1905, kde vlastne vytvoril prvý štadión, ktorý sa podobal na hrad a stiahol kanadských hráčov, začal im platiť. Zaplatil aj tohto Freda Taylora, ktorý tam proste prišiel, dostal prvé peniaze a napriek tomu, že tá liga dlho nevydržala, vydržala niekoľko rokov, pretože došlo k recesii, peniaze došli, liga skrachovala, ten milionár, pán D, sa presunul do filmového biznisu, tak tu bola naozaj tá prvá lastovička, že buď ich budete platiť, alebo ich stratíte. Hej, že keď ich budete platiť, budú lepšie hrať, lebo však to dáva zmysel. Jasné, hej, ale takže napokon ten profesionalizmus sa prenesie do Kanady, to sme konkrétne teda v Otave, kde vznikne tým neskorší Ottawa Senators, alebo Senators. Je to prvý klub NHL? Nie, je to prvý klub NHL, to nie. Ešte sa vlastne ani NHL nestvorila. Je tu práve v Otave vznikne prvá kanadská profesionálna liga. Preplatia zase týchto kanadských profesionálov. Príde sem aj tento Fred Taylor. Dostane aj prezivku Fred Cyclone Taylor, on bude naozaj taká zaujímavá hviezda, dostane aj celkom slušné peniaze na začiatok. No ale jeho príbeh je naozaj veľmi zaujímavý, pretože keď ide z jedného tréningu alebo z jednej hry, tak sa zoznámi s nejakou takou ženou z bohatšej rodiny. Ona bola sekretárka guvernéra, generálneho guvernéra a nejaký spôsobom proste začnú spolu chodiť a ona ho pozve domov. A jej matka, ktorá bola vdova, teda mu dá veľmi jasne najavo, že so žiadnym hokejistom jej dcera nebude chodiť, lebo proste hokejisti sú plebs. Tu je presne to, čo sme povedali. Hokej bol pre každého a napriek tomu, že teda on bol profesionál, tak samozrejme, že nedosahoval ten level. On si tu dá za cieľ našetriť 10 000 dolárov a išiel tvrdo za tým. Za 6 rokov, v roku 1914, si ju teraz zobral, našetril peniaze. A v jednom momente bude najlepšie zarábajúcim človekom, športovcom v Amerike a možno aj najlepšie zarábajúcim človekom v Kanade. No, to asi nie. Bude zarábať viac ako prime minister, ministerský predseda Kanady. Zarobí 5 250 dolárov, čo by samo o sebe nebolo až tak veľa. Lenže on to zarobí za 12 hier. Čiže keď si prerátaš, že koľko dostal kvázi za hodinu, tak bol najlepšie zarábajúci človek na svoju dobu. Hej? Mm-hmm. Takže on bol peknou ukážkou toho profesionalizmu, že ako sa to teda zrodilo. No odtedy už je to tak, až do dnešných dní. Lebo ja som ešte nepočula úplne o chudobnom hokejistovi, ktorý by hral profesionálnu ligu v Severnej Amerike. V NHL určite nie. To, dobre, to je druhá vec. No. A sú aj iné ligy, kde sú chudobní hokejisti. No, to verím. Inak tento Taylor, Cyclone, on bude jeden z inovátorov v rámci hokeja, pretože si uvedomí, že potrebuje výstroj. Mm-hmm. Áno, pretože sa v podstate zmenili pravidlá hry opäť a pridalo sa do pravidiel, že sa môže strieľať zo zápestia, že sa môže už reálne vystreliť. Lebo dovtedy, ak som to správne pochopila, tak oni si ten puk tak posúvali relatívne jemne na našu predstavu o tom, ako hokej vyzerá, tými pádlami. A zrazu si niekto uvedomil, že keď do toho tak akože dobre sekneš dozadu, tak ten puk letí oveľa rýchlejšie a máš väčšiu šancu, že strelíš gól. A tomu začali postupne prispôsobovať aj tie hokejky. Jasné, keď si dostal takú šupu pukom, tak ti mohol kľudne zlomiť zápestie, prsty alebo čokoľvek, takže... No počkaj, oni teda nemali, že nič, žiadnu ochranu, hej? Mali rukavice, to je všetko. Lebo bola zima. Hej, z počiatku mali iba rukavice,
samozrejme, že už teda povedzme v tom roku 904, 905, 910 si tie rukavice, zároveň chrániče, holení, píšťal si nejakým spôsobom svojpomocne vyrábali, najmä teda z bambusu alebo z nejakej kože. Tradičného kanadského bambusu? Áno, z toho presne tradičného kanadského bambusu. A práve tento... Nie, odkiaľ sa dostali k tomu bambusu? No, však to je normálna otázka, regulárna. Británia v tom čase ovládala polku sveta, takže bambus určite nebol... Commonwealthský bambus. Tak. Postupne si nejakým spôsobom vytvárali nejaké také chrániče, najmä teda rúk, uvedomovali si, že keď padnú na laket, tak to je veľmi bolestivé, no prilba ani náhodou, to v žiadnom prípade. Hej. Takže najohrozenejší bol brankár na tvári, hej, lebo však ten náprach, keď dostal, tak aj keď to bol drevený puk, tak mohol mu spôsobiť vážne zranenia. No ale tá reálne sa ochrana, nejaká ochrana maska zavedie až 50. rokov. V 30. rokov bude pokus číslo 1, jeden brankár bude musieť nastúpiť v takej koženej maske na tvár. Po dvoch zápasoch ju dá preč, pretože dobre cez ňu nevidel. No a potom naozaj v 50. rokoch, potom ako jeden brankár dostane už teda zásah gumeným pukom do nosa, v podstate mu zlomia nos. Tréner mu povie, že tu máš takú plastikovú masku, ktorú používaš na tvár, takú podobnú, ako mal ten... Mike z Halloweenu, hej. Takú so creepy masku, hej? Keď ideš niekoho bodať nožom. Áno, presne takú, ktorú si berieš, keď ideš niekoho bodať nožom, tak potom tento brankár odchytal 18 zápasov s víťazstvami, tak sa ukázalo, že je to dosť efektívne. Zistili, že je fajn, keď není brankár dobitý po každom zápase a s monoklom pod okom, lebo s tým ja určite nevidí, podľa mňa. S monoklom vidí horšie ako s maskou. Hej, no napokon akože až do roku 1973 niektorí brankári chytali bez masky. Potom sa to už teda stalo povinným. A veď to ich nenapadlo robiť takú helmu, ako majú teraz, s tou mriežkou? No, akože možno to niekoho aj napadlo, ale napríklad aj tá fixná prilba s mriežkou, ona nebola úplne celkom praktická, lebo ona sa nedala dať dole, takže ty, keď ti tam steká pot po tvári, tak si sa vlastne nevedel nejakým spôsobom akože poškrabať, vymýšľam si. No a zároveň, akože určite ich to napadlo, oni to odmietali, neboli na to zvyknutí. Takže to je vlastne nejaká inovácia. Našťastie teda, najmä po druhej svetovej vojne, dochádza k úprave pravidel, že musia byť tie chrániče. Teraz nehovorím len o hlavy, ale o aj chrániče. Chrániče hrámien, chrbta a tak ďalej. A betóny pre brankára? Aj betóny brankára. A lapačku už dostal? Lapačku, no, tiež závisí od toho, kedy, ale spočiatku teda ten brankár mal také chrániče z kriketu, hej, takže v podstate dosť malé, no. Inak teda tretiny boli označované zvoncom, hej, či zazvonil niekto na zvonec, a keď dal niekto gól, tak bola zvýhnutá vlajočka. Nie žiadne červené svetlo alebo niečo podobné. Vidíš, boli tam už aj rozhodcovia, keď sme teda stále niekde na začiatku 20. storočia. Hej, bol tam rozhodca, samozrejme, on akože musel hodiť buly, ale teda také, že teda penalty a vylučovanie, tak tie prišli podstatne neskôr. Akože tam sa očakávalo, že ten šport bude, nechcem povedať, že brutálny, ale násilie. Tvrdý, tak presne, tak tvrdý. Hej. No a stále hrávali na rybníkoch, alebo už mali akože nejaké mantinely a normálne štadióny? Hej, tie štadióny vlastne vzniknú naozaj za začiatku 20. storočia, budú to už pomerne podobné štadióny ako dnes pre 5000 ľudí, povedzme, hej, pri tej prvej profesionálnej lige. A naozaj z tých štadiónov, ktoré dodnes existujú, Madison Square Garden, aj keď teda došlo k vážnej prestavbe, ale je to jeden z tých starších štadiónov. Myslím, že v Bostone je najstarší štadión, na ktorom sa kontinuálne hrá. Nemyslím NHL, ale myslím, akože pôvodne sa tam hrávala NHL a stále stojí. No dobre, poďme sa pozrieť trochu mimo Kanady teda. Jasné, že tam sa to stalo teda najpopulárnejší národný šport, ale dalo sa začiatkom 20. storočia hokejom už uživiť? A pre hráčov áno. Hokej sa stal naozaj celonárodným fenoménom a tí milionári, samozrejme boli to väčšinou fanúšikovia toho športu, vrážili do toho obrovské peniaze. No a oni sa im čiastočne vracali práve z toho dôvodu, že tí ľudia chodili na ten hokej. Hej. Mm-hmm. Čiže si kupovali lístky na zápasy, hej, už sa to takto pekne organizovalo. Stalo sa to takým podobným fenoménom, ako je to dnes. Samozrejme nie je taká mašinéria, že máš tam farmy a podobne, ale mali záujem viacerí z toho vyťažiť. No a jeden milionár, O'Brien, tak on vlastne sa rozhodol, že urobiť akýsi Team Snow. A naozaj pozháňal všetkých najlepších hokejistov. Dával im obrovské peniaze na tú dobu. Hej. Práve aj tohto Taylora a jeho plánom a jeho snom bolo vlastne vyhrať Stanley Cup. Naozaj podarilo sa mu v relatívne malom meste vyrobiť akýsi milionársky klub. A ten jeho sen sa mu nenaplnil. Každopádne... Že prehrali. Takže ako v nejakom takom priamom boji o Stanley Cup nevyhrali, ale založili National Hockey Association, čo je vlastne predchodca dnešnej NHL. Ona
tá liga v podstate prežije a v roku 1917 sa, dá sa povedať, že pretvorí do dnešnej NHL. Tu už sú samozrejme viaceré týmy. Nezasiahla tam nejako prvá svetová vojna ináč? Že by... Zasiahla viacerí hráči museli zbojovať do prvej svetovej vojny, ale teda akože principiálne ten fenomén nebol ohrozený. No. No a teda po prvej svetovej vojne sa dá hovoriť, že už sa hokej naozaj rozšíril do celého sveta, aj keď to asi trošku preháňam, lebo bavíme sa najmä o Európe. Tak ktoré krajiny sa tak najviac osvojili v rámci Európy? Tak od začiatku to bolo veľmi populárne v Anglicku, alebo teda vo Veľkej Británii, keďže tá Kanada... Nehrajú bohvie ako. No, tak vo svojom čase naozaj v tom medzivojnovom období Británia bola dobrá, ale v Československu od začiatku, teda v Čechách a potom aj na Slovensku bol ten hokej, dá sa povedať, že od začiatku fenomén. No a potom skandinávske krajiny, Švédsko, Fínsko. Veľmi výrazne sa to zmenilo v roku 1924, kedy sa teda v Európe, konkrétne v Paríži, konali olympijské hry a teda ľudia mali záujem vidieť nejaké zimné športy už aj dávno predtým, tak tlačili na tú olympijskú komisiu, aby ich zaradila. No a práve v tomto roku zorganizovali tzv. Týždeň zimných športov v Chamonix. To je v Alpách francúzskych, predpokladám, čiže je tam snehu dosť, nebol to problém. No a teda okrem nejakého lyžovania, takýchto štandardných zimných športov, sa tam prvýkrát odohral aj olympijský hokejový zápas. Tak. Olympijský hokejový turnaj. Hej, presne tak. Tým pádom Kanaďania aj Američania prišli do Európy. Je jasné, že už o tom Európa nevedeli, že Kanaďania hrajú hokej a jasné, že teda boli na nich veľmi zvedaví. Chceli sa s nimi konfrontovať. No, skončilo to podľa očakávania. Ten kanadský reprezentačný tím bol vlastne jeden z ako keby lokálnych kanadských tímov, ktorí že hrali. Vyhrali samozrejme olympijský turnaj zo skore 110-3. Mm-hmm. No ten finálový zápas, hej, dopadol 110-3. Nie, celkové skore, vlastne keď zhráta všetky zápasy, ktoré zahrali na tom turnaji, tak malo, že 110-3. No hrali aj s Československom, dostali teda, československý tím dostal 30-0, čo je teda jeden z najhorších výsledkov vôbec v reprezentácii, ale po týchto olympijských hrách, nazvime to olympijské hry, sa ten hokej veľmi rýchlo rozšíril po Európe a už môžeme hovoriť naozaj o hokeji, nie len ako kanadskom hokeji, ale teda hokeji, ľadovom hokeji už aj v Európe. A ktoré teda krajiny ešte tak vynikali? No tak samozrejme Škandinávia, najmä Švédsko, tí Fíni boli dlho v závese. To Československo patrilo medzi najlepšie, Švajčiari, Nemci, no a tá Veľká Británia, to je na dnešnú dobu dosť nepredstaviteľné. A do Ruska vlastne ten hokej dorazí až podstatne neskôr. Oni budú dosť dlho holdovať tomu bandy hokeju. Napriek tomu, že sa tam teda tiež vo veľkom korčuloval, veď tiež je to krajina ľadu, tiež to môžeme nazvať. Že... Jak to, že dlhodobo boli fanúšikovia bandy hokeju? Tak tam bola, zohrala rolu aj tá revolúcia, že boli v podstate dosť dlho izolovaní a neskôr dá sa povedať, že prevzali od československej reprezentácie ten vlastne hokej, ľadový hokej, čiže chrániče, hokejky, to všetko museli vlastne, ako keby museli, no, chceli československí hokejoví reprezentanti vlastne nechať, tí Rusi to skopírovali, alebo Sovieti to skopírovali a vlastne vytvorili neskôr potom z toho vlastný fenomén. No, ale... Čiže veď to dáva zmysel, že áno, majú tam ľad a zimu, takže asi nejaká forma športu sa tam rozvíjala rovnako, ako sa rozvíjala v Kanade, len sa to volalo inak. Hej, ako máme správy napríklad o tom, že Lev Trocký, jeden z zásadných revolucionárov, mal kanadské korčule a teda korčuloval. Hej, ale to, že ako hokej ako taký prišiel až neskôr do Sovietska. Mm-hmm. No tak ešte sa pozrieme na konci na situáciu v Československu, alebo respektíve konkrétne v Slovensku. V roku 1921 vzniká prvý klub na Slovensku. Samozrejme v Čechách, v Prahe už existovali rôzne kluby predtým, tak ktorý to je ten? Volal sa prvý československý športový klub a je to teda dnešný Slovan, dá sa povedať, ale samozrejme veľmi rýchlo sa, najmä potom roku 1924, ten hokej rozšíri aj do iných miest, do Košíc. Dôležitý tým bol HC Vysoké Tatry, alebo teda HC Tatry, hral sa v Žiline, takže tie týmy boli, dá sa povedať, že rozmiestnené po celom Slovensku. Jasné, že nedosahovali ten level českých týmov a v podstate sa to prejavilo aj v reprezentácii, keď iba jeden Slovák sa dostal do československej reprezentácie hokejovej a to bol Ladislav Trojak.
Uh-huh. A kde hrávali? Či mali štadióny tu už vybudované, vieš? Jasné. Tak v Bratislave sa hrávalo za Starým mostom na tzv. Icefleku. Bolo miesto, ktoré zamrzalo pomerne najskôr. A je to vlastne smiešné, pretože niekedy, keď bola slabšia zima, tak sa zohrali 3, 4, 5 zápasov a hotovo. Uh-huh. A na Dunaji, hej? Na Dunaji, áno. Alebo teda v Medickej záhrade, alebo na nejakom štvrtom rybníku na Železnej studničke, či pod Červeným mostom, hej. Čiže niekde, kde relatívne bolo chladno. No v Tatrách to problém nebol, hej. Tam sa mohli konať aj majstrovstvá sveta v hokeji, ale... Tam, kde hrali na plesách? Hej, akože na jazerách. Zároveň ako tam si zase vystavená pomerne veľkému vetru a akože poveternostným podmienkam, takže to bol trošku problém. Každopádne, bolo sa treba aj konfrontovať s tými inými týmami, hej, do Bratislavy častokrát chodívali viedenskí hokejisti a akože však to ťa niekam posúva, takže... No dobre. A teda príbeh Ladislava Trojaka z Košíc je naozaj veľmi zaujímavý a takým svojím spôsobom aj tragický, pretože on teda nakoniec bohužiaľ zahynul počas leteckého nešťastia a ešte aj jeho rodina to doplatila. November 1948, denník Kláry Matejové, kolegyne hokejistu Ladislava Trojáka. Lacka sme u nás mali radi. Bol to dobrý, milý človek, priateľský, zodpovedný, keď mohol, pomohol, nesťažoval sa, nezávidel. Bol u nás v cukrovare účtovníkom. Jeho životom však bol šport, konkrétne ľadový hokej. Lacko nedávno zahynul pri leteckom nešťastí. Je mi to veľmi ľúto a rozhodla som sa, že si zapíšem všetko, čo si o jeho živote pamätám. Lacko pochádzal z Košíc. Korčuľovať sa naučil na rybníku, kde jeho otec robil porybného. Korčule a vzápätí aj hokej mu prirástli k srdcu a začal sa mu venovať naplno. Ako na prvý veľký úspech spomínal na Tatranský pohár, kde si ho všimol tréner LTC Praha. Laco bol výrazný talent a zakrátko sa z pražského klubu prekorčuloval až do národnej reprezentácie. Prišiel jeho prvý veľký turnaj, olympijské hry 1936 v Garmisch-Partenkirchene. Československé družstvo obsadilo na turnaji 4. miesto. Ladislav Trojak sa tak stal prvým Slovákom v národnom tíme. Mladý, dravý a rýchly hokejista s veľkým morálnym cítením a zmyslom pre férovú hru si dokázal získať davy fanúšikov. Moji bratia sú hokejoví fanúšikovia a najmä Radek ho sleduje skutočne s vervou. Lacko bol podľa neho v športe veľký pedant a profesionál. Po práci sa vždy ponáhľal na tréning a keď prišiel deň zápasu, dostal hoci aj výnimočné voľno, len aby mohol hrať. Všetci v práci sme mu veľmi fandili a v športe sme ho podporovali. V roku 1947 hostila Praha majstrovstvá sveta. Hokejisti Československa začali turnaj na jednotku. Podľa Radka bol najlepší jednoznačne československý prvý útok v zložení Konopásek, Trojak, Zábrocký. Títo traja bavili tribúny kombinačným hokejom a fantastickou zohratosťou. To sú Radkové slová, ja tomu takto nerozumiem. Lenže potom prišiel šok. Naše družstvo podľahlo Švédom 1-2. Hráči z krajiny troch koruniek po zápase oslavovali. Boli si už istí titulom majstrov sveta. Blahoprajný telegram im vraj poslal aj švédsky kráľ Gustav V. Čakal ich už len posledný zápas, povinná jazda proti Rakúsku. Lacko vtedy vraj ani nešiel na štadión. Jeho manželka však počula v rakúskom rozhlase, že Rakúšania Švédov zázračne porazili 2-1. Laco tomu najprv nechcel uveriť, no napokon sa začal tešiť. Všetkých doma vyobímal a plný radosti sa ponáhľal na štadión. Vychutnať si zaslúženú slávu, víťazstvo prvého titulu majstrov sveta pre Československo a prevziať cenu pre najslušnejšieho hráča turnaja. V Košiciach pripravili Lackovi obrovskú slávu a jeho rodnú Radlickú ulicu premenovali na Trojákovo námestie. Nadšení fanúšikovia sa zas tu v Prahe odmenili Rakúšanom darčekmi a dokonca im darovali aj jedlo na cestu a domácu pálenku. Hral, trénoval,
pracoval, tešil sa zo života. V rámci príprav na majstrovstvá sveta v roku 1949 mala československá reprezentácia odohrať prípravné stretnutia v Paríži a v Londýne. Turnaj mala byť Lacová posledná reprezentačná akcia. Pred odletom podpísal zmluvu o novom pôsobení ako tréner poľskej hokejovej reprezentácie a po návrate z Londýna mal cestovať do Varšavy do nového pôsobiska. Netešila som sa z toho jeho rozhodnutia. Vedela som, že mi taký skúsený a obľúbený kolega bude chýbať. Zdalo sa, že osud to tiež chcel celé inak. Celú výpravu od začiatku sprevádzali problémy. V Paríži turnaj ešte úspešne odohrali, následne však nastal problém s prepravou na britské ostrovy z dôvodu meškania víz a preplnenosti lietadiel. Šiesti hráči, aj s Lacom, si museli prenajať malé aerotaxi. Keď zápas vo Wembley už začínal, oni iba nastupovali do malého súkromného lietadla. Vo Francúzsku práve prebiehal štrajk zamestnancov Air France. V čase letu nad kanálom La Manche vládla veľká hmla. Pilot pravdepodobne vybočil z plánovanej trasy a havaroval. Nikto z 8 cestujúcich pád 8. novembra 1948 neprežil. Je mi ho veľmi ľúto. A ešte viac mi je ľúto jeho manželky. Začula som šumy, že vraj sú správy o smrti iba zatlkaním migrácie. Nepochopím, ako môže vôbec niekomu napadnúť taká neúctivá myšlienka. Lacko, už sa zrejme korčuluješ tam, v nebi. Vždy, keď budem piec marhulový koláč, spomeniem si na teba. Viem, ako si ho mal rád. Ako ten hokej brali fanúšikovia? Že aký je ten pohľad ľudí na tento šport? Dôležité je, že teda na začiatku sa ten hokej nehral pre ľudí. Keď bol amatérsky, tak nebolo dôležité, či koľko ľudí to sleduje na tom jazere. Aj keď teda existovali aj tie zimné štadióny, nazvime to takto, alebo tie ihriska, tak boli tam aj tribúny, ale spočiatku vlastne nešlo o to. Čiže ten profesionalizmus je spojený samozrejme aj s divactvom alebo so zabavou od začiatku. Či už to bolo teda v tom Michigane, alebo neskôr v Otave, či v samotnej Kanade. Boli to masy ľudí, hej, to znamená, že nešlo o bohatých ľudí, ale o obyčajných ľudí, ktorých ten hokej mal pritiahnuť na ihrisko. No a v Montreale naozaj hrála rolu aj národnostná otázka a dá sa povedať, že trošičku sa prenáša aj do dnešnej doby, pretože naozaj keď vznikla tá liga, ktorá sa teda dnes nazýva NHL, predchodca dnešnej NHL, tak toho milionára O'Briena, ktorý stál za celým projektom a lial do toho veľké peniaze, tak napadlo, že montrealskí Francúzi nemajú svoj klub, respektíve majú, ale je dosť slabý a že tí najlepší francúzskí hráči by bolo treba dať do jedného miesta. A akože nazvali ich Canadiens alebo Canadiens, bude to francúzsky klub, ktorý sa stane mimoriadne populárnym. Tí Francúzi budú na nich chodiť a budú ich milovať, pretože budú hrať s tými anglickými týmami a v podstate ten hokej bude akože nejak ventilovať, nazvime to nejaké napätie alebo nejaké také škádlenie medzi tými etnikami. A je to dnešný Montreal Canadiens, čo je najpopulárnejší klub v Kanade a je to proste klub, ktorý je synonymom hokeja mesta Kanady a neviem už, jak to povedať. A stále tam príjmajú iba francúzskych hráčov? To nie, to by asi veľmi nezahrali, ale teda akože tá história je zaujímavá, že ten klub vznikol taký trucpodnik k iným hokejovým klubom a ligám, ktorí v tom čase existovali, pretože ten O'Brien, on financoval kluby v menších mestách. No a kluby ako z Otavy alebo z tých väčších miest, oni jednoducho nechceli chodiť práve kvôli peniazom hrávať do menších hál. Hej, preste pre nich to nebolo finančne zaujímavé. No tak on do toho nalal naozaj veľké peniaze, pozhrňal tých najlepších hráčov a vlastne využil aj ten potenciál tej rivality toho francúzsko-anglického. No. Bolo niečo podobné v Československu? No tak chvíľku to trvalo, ale keď sa Slovan, alebo teda dnešný Slovan dostal ako jediný tým do Československej ligy, to samozrejme bude až po druhej svetovej vojne, tak celé Slovensko fandilo. No však to môžeme aj dodnes sledovať, podľa mňa. Sa tak pekne hovorí, že my sme také dva národy, ktoré sú veľmi spriateľené a v dobrom sa rozišli, kým nepríde na ľadový hokej. Hej, no. Akože muselo to byť
aj dosť frustrujúce, lebo tak keď si mal ligu plnú českých tímov a jeden slovenský a častokrát, alebo viackrát sa stalo, že skončili druhý. A treba povedať, že v tom čase sa nehralo playoff, takže hrala sa len tabúka. Jak sa dohralo, tak sa dohralo. Mm-hmm. A tomu Slovanu sa podarilo až v 70. rokoch vyhrať. Neskôr sa to podarí samozrejme dvakrát Košiciam a raz Trenčinu, takže ten český hokej tam absolútne dominoval v tej československej lige, ale akože princíp to bol neuveriteľný fenomén, hej. Keď tie české týmy došli na bratislavský zimák, ja teraz akože nechcem adorovať Bratislavu, len lebo však tie kotle boli všade, ale keď došiel na ten bratislavský zimák, tak tam to proste húčalo. Aj z toho nacionálneho titulu, hej, že nie len z toho, že teda hokej, ale české týmy veľmi neradi chodievali hrať do Bratislavy, kvôli tomu, že to mali fakt ťažké. Uh-huh. Máš pocit, že Slováci majú radšej hokej alebo futbal? Keď sa hrá hokej, tak hokej, ale keď vyhrávame. Neviem. Ale akože ja som to už raz povedal, že jeden moment, kedy boli Slováci naozaj zjednotení, bolo to, keď vyhrali majstrovstvo sveta. Ja som o tom proste presvedčený, že toto bol bod v dejinách Slovenska, kedy si všetci... Keď sme sa vyformovali ako národ, čo tam po Štúrovcoch. To by som zase netvrdil, ale bola to definitívna bodka za formovaním identity v zmysle sebavedomia. Ale to je akože môj názor toto. Toto by som... Lebo naozaj vtedy, ako keby, že všetci, aj tí Česi, pochopili, že vlastne veď oni nie sú, nechcem povedať, že slabší, to nechcem, aby to vyznelo tak, ale že oni sú s nami rovní. Áno, áno. No. Určite urobíme niekedy aj epizódu o Zlatých chlapcoch z Göteborgu, pretože už to bolo tak strašne dávno, že sa to hodí aj do historického podcastu. Ešte 20 rokov, no. No, ale o bláznivých fanúšikoch máme niekoľko zaujímavých historiek. Ja teda som spomínala už v inom podcaste v Zlatý fanfakt, nájdete si to, že existuje tzv. Terminus technicus, ktorý sa volá hat-trick. On to teda pochádza z kriketu. Je taká legenda, že jeden hráč mal dostať nejaký drahý klobúk, na ktorý nemal peniaze, ak strelí 3 góly v zápase, čo sa mu podarilo a nakoniec ten klobúk získal. Toto ale neviem, či je celkom pravda, no ale na základe tohto hat-tricku, však to sa stále doteraz robí, fanúšikovia začali robiť rôzne bizarné veci. No a napríklad detroitský tým Red Wings má takú zaujímavú historku z 50. rokov, kedy jeden z fanúšikov hodil počas playoff hry na klzisku chobotnicu a jeho tým vďaka tomu, to si myslia tí fanúšikovia, že vďaka tomu vyhral a odtedy sa tento Octopus, The Legend of Octopus nesie detroitským štadiónom až dodnes. September 2007. Denník Barneyho Jonesa, majiteľa obchodu s rybami a morskými plodmi. Že čo majú chobotnice spoločné s hokejom? U nás v Detroite úplne všetko. Tu u nás vznikla jedna z najstarších tradícií v NHL. Navyše je stále živá. To sa ale nedá povedať o chobotniciach, ktoré letia na ľad počas playoff. Pre Red Wings totiž majú priniesť šťastie na ceste za Stanley Cupom. S nápadom hodiť chobotnicu na ľad prišli v roku 1952 bratia Jerry a Pete Kasimenovci, ktorí vlastnili obchod s rybami. Dobre sme ich poznali, veď to bola naša konkurencia. Ja pravda, že až tak nie, lebo som mal iba 4 roky, ale môj tato dobre vedel, o koho ide. Detroit v roku 1952 nekompromisne získal Stanleyho pohár, keď v play-off ani raz neprehral. V poslednom zápase Pete a Jerry na ľadovú plochu hodili chobotnicu. 8 chápadiel symbolizovalo 8 víťazstiev, čo vtedy stačilo na získanie Stanley Cupu. Je to dobrá tradícia, ľudia ju majú radi. Aj keď je trochu sliská, ale taká už je práca s rybami. Ja túto tradíciu samozrejme veľmi cením. Prináša mi zisk. Well, it all started when the great coach Jacques Demers came to Detroit. Normálne predám tak 3 chobotnice za deň. Ale počas play-off je to okolo 25. Nosiť chobotnicu na štadión a hádzať ju na ľad je samozrejme zakázané. Vždy sa to ale dá nejako vyšpekulovať. Chobotnica by sa mala najprv uvariť, pretože je potom menej lepkavá a tiež tak nesmrdí. Treba ju zabaliť do plastového vrecka a schovať na tele pod bundu. Môj kamoš Matt si chobotnicu dáva zozadu za opasok a prekrie ju bundou. V jednej ruke má pritom plyšový Stanley Cup a v druhej nafukovaciu chobotnicu Ala, oficiálneho maskota klubu. Vždy pri kontrole zakričí nejaký pokrík alebo spraví show. Ľudia sa bavia a on sa aj s chobotnicou dostane dovnútra. Aj hádzanie je však nebezpečné. Keby ochranka aj spätne našla a identifikovala človeka, ktorý na ľad hodí chobotnicu, mal by samozrejme problém. Určite by dostal pokutu a možno aj doživotný vstup na štadión, alebo také niečo. Je to ale dobre vymyslené. Chobotnica sa hádže len po odohraní hymny Detroitu, alebo po strelení gólu.
A to len tam, kde nie sú hráči. V momente, keď ju niekto hádže, sa všetci fanúšikovia okolo neho postavia, aby ho kamery ako jediného neprichytili. No, a potom už nastupuje Al Sobotka. Je to správca Joe Louis Arény, ktorý sa už dlhé roky stará o zbieranie chobotníc z ľadu. Keď raz pred pár rokmi niekto hodil chobotnicu na ľad, zdvihol ju a začal ňou točiť nad hlavou. Tribúny jasali. Aj z toho sa stala tradícia a po Alovi pomenovali fialového maskota, nafukovaciu chobotnicu. NHL mu to ale potom zakázala, lebo vraj z chobotníc odpadávajú kúsky, ktoré môžu na ľade primrznúť, čo je pre hráčov nebezpečné. No nič, treba sa pustiť do práce. Začína sa nová sezóna a ja verím, že teraz nám ten titul počasie konečne vyjde. Tak bolo. Bez príbehov nie sú dejiny. A bez otázok nie sú odpovede. Pozývame ťa na prvý dejepisný kvíz s historickým podcastom Tak bolo. Tak bolo. Ale toto tu ešte nebolo. Príď sa zabaviť s priateľmi. Stretneme sa vo štvrtok 16. mája v knihkupectve Martinus na Obchodnej v Bratislave vo Foxford Café. Ale ak chceš súťažiť v kvíze, potrebuješ vstupenku do kvízu, lebo hrajú iba tí, ktorí ju majú. Kapacita je obmedzená, takže limitovaný počet lístkov na prvý Tak bolo kvíz v Martinuse 16. mája nájdeš iba na zapotur.sk. Zapo. Zábava v podcastovách.